Čaute ľudia. Čo spravil? Chcete to on vidieť? Nie. Ako to je ťažké. Ja som slepý. Najväčší. Aj bože, nie. Lempel. Nie som posledný. Schovávací. Zase ma strelil. Hrá. Teraz login. Hrá jednu. Skade. Najťažší. Tu je hier na schovávanie. Dúfam, že som nepríde. Poďme na to. Ja som za ňou. A few moments later. Takže čaute ľudia, ja som Viktorizmus a dneska vás vítam u ďalšieho videa na tento kanál. Hráme Roblox. A jak ste si mohli všimnúť, tak hráme Hide and Seek, ale teraz my sme šerif a ľudia sa hrajú na NPCčka a my musíme uhádnuť, kto to NPCčko není. Oni tu budú robiť questy, tam sa nám nejaký spravil a my budeme musieť uhádnuť, že kto to bol, pretože tu máme veľa skinov rôznych. Ja budem teraz sledovať tohto. A máme 3 pokusy. Niečo sa tu deje. Kam, ale musíme niečo robiť, pretože inak splnia tie questy a bude zle. No môj teammate už niekoho zabil, nevinného. No dobre, zabil jednoho. Ale ja musím niečo robiť. Oni toho robia veľa. Strem tohto. Nie. Nevinného som zabil. A som jaký slabý v tej hre. Toto je ťažké. Really? Keď ste šerif, lebo oni sa všetci chovajú jak NPCčka. Čo spravil? A on, je to on? Tu máme ho. Tam je. Strelaj. Čakaj, ja si mu nadbehnem. Kam išiel? Kde? My vlastne nekontrolujeme tie tasky, musíme. Tam sa niečo aktivovalo. Kde? Čakaj, tohto skúsim. Nie, zase on je mimo. Ja to neviem hrať. My máme každý už len jeden život. Teraz musíme sa fakt sústrediť. Tak ale ja neviem, to bolo. Tak skúsim tohto. Keď tak pôjdeme inú hru. Strelím tohto. A tu je. Tento to je. Prebíjaj, ale však strieľaj. Ježiš, ja som slepý. Yes, zabil som ho. Nice. Mám jednoho. To je dobré. Aspoň jeden. Nie, tak to oni to dali, vyhrali. Aj bože, nie, prvá hra, ale nevadí, druhú to určite vyhráme. Som kriminálnik, ja už vidím, jak ja nič nespravím a budem stať na mieste a ona mi dá hlavu. No, kde sú šerifovia? Tak tam nejdem a tu je niečo rovno. Ak ma strelíš. A ja to nemôžem cez toto spravím. Je to sice mega nápadné, ale poď. It was at this moment that he knew. He fucked up. Yes. Nie. Ja si nevidel, kámoško, ja si nevidel. Ty kokos. To dáme. Nie, tam je. A idem k tomu, nemôžem. Tak pekne obídem. Samozrejme, krivé čiary nemôžu byť. My sme NPCčka. Či ona potom stade vyjde. Kamo, ne. Kamo, ja som prešiel okolo dvoch a tam sa dal ten quest, takže oni ti dáva, kámo, čo ti dáva? To je napínavé. On to robí, ja spravím toto a bude to hotové. Máme to, vyhrali sme, nice, kamo, vyhrali sme. Ježiš, to bolo napínavé ako kokos, kámo. Yes, vyhrali sme. Ľudia, ale to nekončí, ja chcem ešte vyhrať. Kriminálnik. Dobre, kriminálnik som. Posledná hra a ideme za kriminálnika. Tak kámo teraz. Ak ma odbachnú prvého, ja prisahám. Tam je šerifko. Ja idem od nich preč. Bylo najlepšie, akože. Ale to tu je no. On je pri mne. Nevieš. Dobre, ja si tu teraz zvrtnem na nohe. Dobre, oni nevedia. Tu teraz, kamo, potom musím ísť rýchlo preč. Dobre. Išiel som, kamo, to som dal šprinty. Už jeden je mŕtvy. Že by sme vyhrali? Kde je tá jedna? Tam je. Yes! Vyhrali sme. Posledná hra. Vyhrali sme. Yes, dobre. S týmto by som sa ľudia s vami rozlúčil a ak budete chcieť ďalšie videá z tejto hry, kde sa zlepším a budem v tom lepší, tak určite dávajte lajky a odbery a budem vám vďačný. Tak čaute.